Klaudia Farkašová. Volám sa Richard Šarkezi. Spevu sa venujem od 18. Ja sa spevu venujem od malička a pred 5 rokmi som maturoval vlastne s vyštudovaným a moderný spev. Haló, haló! A akože moja pôvodná otázka, keď ste išli zo zadu, tak sa hovorím, že jeden z vás bude spevať, ale obaja máte číslo. Áno. Ideme obaja, ideme spolu. My sa poznáme vlastne s Klaudiou skoro 5 rokov. Spoznali sme sa z čas, vlastne, keď ja som bol ešte pred nehodou. Mali sme možnosť párkrát spolu vystupovať, zapáčilo sa nám to. Tým, že si vyhovujeme ako ľudia, mať také spriaznené duše, tak vlastne spolu vystupujeme ako aj hudobne. Snažím sa zaradiť do toho života. Nikdy som to nerobil tak, že by som cez tento vozík chcel niečo získať, na čo právo nemám. A ste partneri? Nie. Hudobný ste... áno, ale v osobnom živote nie. A ste kamaráti, ale veľmi dobrý teda. Jasne, veľmi dobrý. To ja ho dávam do auta, vyberám a tak ďalej. To je on je pre mňa taký, že a musím ho, aby sa mu len nič nestalo a tak, takže... Daj stres preč. Ideme. A ty si zavesil na Facebook taký 7 obrázok. 7x spadni a 8x sa postav. Takže to sme my. Môžu sa zeptat, jestli to je osobní, tak samozrejme jenom, co sa vám stalo? Asi zhruba 5 rokov dozadu som bol s kamarátmi a s iným známym vlastne v aute. On šoferoval, ja som bol vzadu prisediaci a išli sme cez most a on z nejakého dôvodu zrýchlil, povedzme z 50 na 120, 130 a začal mykať volantom, na čo sme vlastne dostali šmyk a jediný vlastne z auta, ktorému sa niečo stalo, som bol ja. Ja sa jenom chci zeptat, jestli je nejaká šance tak na to, že by sa to mohlo zlepšiť. Nádej umiera posledná, tak ja pravidelne ako cvičím denne, rehabilitujem, navštevujeme všelijaké rehabilitačné centra, masáže, zábaly. Dávame do toho naozaj 110%, takže uvidíme, čo to dá. Lekári hovoria, že nie, no ja som taký typ, že sa nezdávam, idem stále super, ďalej, takže tak cez prekáži, cez všetko, takže ďakujem. Tak samozřejmě nejenom v životě, ale i v tom zpěvu, co teď bude následovat, vám držíme palce. Tak. Děkujeme pěkně. Fuiste ave de paso y no sé por qué razón me fui acostumbrando cada día más a ti. Los dos inventamos la aventura del amor. Llenaste mi vida que yo te repetí. Mne sa strašne ťažko bude teraz rozprávať. Ja totiž po vás cítim tú fantastickú muzikalitu, ktorú
Ak to smiem povedať, Rómovia majú. Pretože sú to moji kolegovia, moji spolužiaci, ja s nimi strašne veľa hrávam. A to sú fantastickí muzikanti, kde patríte vy dvaja. Ste úžasní, ste zohratí. A také srdce, čo ste do toho dali. Tak to sa nestáva len tak. Ďakujem. Já upřímně řečeno, tyto pomalé, tklivé písně nemám rád. Ale ve vašem podání se ve mně něco trošku pohnulo. Ne úplně tak, jako v Sise. A to něco mě nutí zapřemýšlet si nad sebou. Nemám rád takový ten zbytečný patos. Jenomže já jsem se rozeřval taky. A nemohl se s tím nic dělat. Vy jste prostě zaspívali tak, že já měl husinu až na zadku. A jak se říká, že když člověk umírá, tak slyší hudbu, tak bych jsem chtěl, aby takhle zněla. Děkujeme, krásně. Konečně někdo na pódium, který fakt upřímně má X-faktor. Ano! Děkujeme. Za mě já vám dávám ano. Já vám dávám za seba to nejkrásnější ano, aké jsem doteraz této soutěži povedala. Děkujeme. Děkujeme pekne. Ano, postupujete. Díky moc. Jdu ďalej. Jste tu? Vy jste úplně otestovali s nimi na jednu planetu, já jsem to cítil od začátku. Fantazia. Choďte do toho. Ten kluk to je jako gombitová v kalhotách, viď? Trošku. Auto, boom, zpěvák. Ale vlastně jo, vidíš. No. To bylo nejkrásnější, co jsem já zažila doteraz. No jasně, doteraz. To bylo nejkrásnější. Toto je, toto hledáme. Srdečně gratulujem. Díky moc. A tě se ještě gratulujem. Byli jste neuvěřitelní. To, co vy jste urobili s našimi poradcami, to se to nikomu nepodarilo, odkedy tu stojím teda. A je to už hodná chvíle.